think you should. Moje meno je Zabijačík.sk a ja vás vítam u prvého dielu na World of Tanks. Je to prvý diel z toho dôvodu, lebo to bolo trápne, 9-minútové a bolo to nič. Tak teraz tu máme pokroky, teda máme sedmičku, v ktorej sme mali 4-kové tanky. Ja už som hral a tak. Už máme aj vlastne klan, ktorý som hovoril, že vytvoríme. Tu je profil. Môžete do neho prísť, ak ste aktívni a máte 6-kový tank a máte 2000 hodnotenie, teda osobné hodnotenie. Máme aj oplnenie už, uvážem ho. A toto bude aj normálne, hodinové, polhodinové a tak. Bude to prvý diel. Je to prvý diel. Máme oplnenie. Veliteľské centrum máme už na 2 a ostatné všetko na 1, ale máme všetko a to je podstatné. A máme pár tých, nejaké škatulky alebo niečo také. Tak, dneska myslím, že aj slavia výročie 6 rok a ideme do bitky. Takže máme teraz aj viac tých, alebo si máme 5 násobok. Ja. Nice. Má aj počuť. Ak nie, tak to už bude blbé. Fakt. Som natočil veľa videí a zistil som, že nie je tam zvuk. Napríklad World of Warcraft, ak ste videli prvý diel, tak ma tam nebol počuť. Tak, robíme ešte jednu dokladu, keďže máme ich málo. Dúfam, že vám nevadí, ako ste, postup, ako sme, alebo ako som ja, hlavne hral. A nie sú žiadni hostia, lebo keď proste voláme, tak ich nepošlo idú. Bandikami tak nefunguje. A viete, ako nastaviť, musíte poradiť. Inakže už šetríme na 8, keďže Komed už je vo file. Vybavení. Centný direkt. A kde ste? Sa vám bude video páčiť. A intro. Tam ste. Všetci. Nechcem dostať hneď, ale tak. Asi musím. No, už videl, a to bolo zle, ale trafil zem. To sa mi stalo dosť často. Ja nevedia trafiť. Nehovorte nikdy, lebo to zakrytnete. Thank you so much. Kuk. Ale neznašam biele svedectvo. Ak vám zbuchne. Peklivé.
Jeden kill. Mám dočetý. Myslím, že vy ešte stále nepočujete hru. Že je blbé, ale tak... Neviem to nastaviť, neviem nastaviť menníkem celkovo. Nastavíme asi to, že počujete mňa. Nechcem nastavovať, ale tak... No, v podstate možno, hej. Načítaj sa. Pozval ma do klanu, takže... No, do klanu. Nečetí? Aha, tak už obytke. Nevadí. Pojeme sa. Mám na oličko s odhradou, že nemáme žiadnu hevinu. Teda máme, ale tak ja sa snažím zarobiť, keďže veľa ľudí z klanu nevedia s ňou mieriť. Určite, kto je aktívny a vie hrať, prosím, poďte do klanu. Budem veľmi rád. Ináč klan je ECSPK, to máte, neviem. Alebo do klanu chceš? Alebo do klanu. Čakaj. Ja chcem tako behem. A máš šestku. Musíš mať šestku, kámo. Podáci. Nemám hrať podákov, ale tak. Ja najhorší dielo, alebo čo? Okay. Že on to písal. Asi. Teraz vybaví on. Kapitán Amerika. Viete, že to bol on? Jasne. Nezvátime ani nič. Že asi aktívne není, keďže ani poznámku neprúmia. Ale okej. Aha, dočtý. Nedokladnú, len tak nepozývam. Tu som pozýval každého a vyplatilo sa mi to akurát tak, že asi štvrtina je už preč, keďže neboli aktívni. Aha, jasné, tistuj. Môže si stať. Dnes sa nechce. Negatívny, vole. Negatívny. Ale je tu na účku, vstaj. Nevieš, čo sa môže stať? Šihe. Kde Maja? Prosím. Okej, tu mám. Ja to bolo nudné videjka, no tak neviem to nazvať. Okej, teraz má to na jednu šupu, pozrite. Op. Sundaj ma. Opek, sundaj ma. Ne. No. Ja že už je po mne. Nevadí. Hovorím, je po mne. Ja som to rozchval, nebaví ma to. Akože baví, no nebaví, to je jedno.
Ďalší tančík. Koho si pôjdeme? Píšte do komentárov, koho pôjdeme. Nepíšte nič. Viete 7. Jednu výhru a mám ďalší. A20, či A20, ne? Myslím. Také. A20 podľa mňa. Počkáme si na bitku a vyrektíme ich všetkých. Všetkých. Do jedného. To je sa... Je veľké zrýchlenie. 60. Je najrýchlejší traktor. Čo je škoda, ale nevadí. Si myslím, že je trošku pomalšia. Ne. No, je po mne. Jo. Nebolo úplne skoro, tak... Takže to bude trošku hladšie. Nechtiajú. No, ani nevidia. Že nestrelajú. Alebo sa im nechce. Alebo nevedia streľať. Jedno z toho. Alebo nevedia kliknúť. Myšku. Ne. No. Už tam nejdem. Zbytočne mierať. A nikam nejde. Nejdu, vole. OK. Ale nevadí. Stále to. Tak, je risko, teda. Risko. Risko sa otvorí. Nevadí. Máme si komento asi ne. Máme si T70. 70. No. Ne? Máte peťky? Tie nemám rád. Ale inak v pohode. To je na vrchu tabulky, tak prečo nie? Mal som pravdu. A20. Ide po tej... Neviem, jestli to vládať. BT7, tak. Yes, hen. Ruské, malé, rýchle. Štenia. To je akože nižší, ale tak nevadí. Ja by som povedal, že to by mohlo byť rýchle, ale tak je to dosť pomalé. To je jak Helina skoro. Rýchle. Trošku rýchlejšie, ale tak možno ani ne. Čo? 85B. Chcípni. Nechcípni. Strieľaj. Ani nemá. Chcel som povedať, že rýchlota sa vežu, ale ani to ne. To není na nič. Teda je, ale tak. Obrazne povedané, není. Ne, 506 sú tu. Nejaký. Obraznáš. Nikto. Choď. Fuj. Nechcel by som dostať. Ako prvá. Prvá divočka. Takže, ne.
No, ja nejdem. Ja to kašlem. Vyberám. No, tak pekne. Ja dobrý chlapec. Ja nechcem. Ja nechci. Ja dobrá divočka. Dobrá divočka. Divočky idú. Hej. No, tak idú. A nevadí. Ja mám čo hovoriť. Ako vždy. Pri každom videu. Videjku. Čík. Vyberajte. A dáme si divostroctvo. Nech si vyhráme za každého nejakú bitku. Ja mám 100 chutí si pokúpať všetky tanky a zase jednu bitku vyhranú. Zarobiť jak nič. Ale tak. Zbytočne míňať nebudem. Keďže ich mám veľa. No, čo je za bitka? Zase 5. Ja to tie 5 už mám šťastie. Ako dobre. Šťastie. A nemám hrať moje šťastie, ktoré je nešťastie. Moje šťastie vyzerá tak, že mám nešťastie. Čo hrať? Dáme hore a vypal. Som tak jednou zabil, ale tak... Aha, ja mám dostrel. Tak ja mám celkom dobrý dosah. Jenže nemám ani na polku mapy, ale tak... Zrejme mám. Zrejme to bude dobré. Sranda, lebo už jeden je môj. Poď. Do mnie. Paj. Nie, necúvaj. Nie. Ona cúva. Ja ho nemám rád. Tesne. A to sa počíta. Sypni. Nechod nikam. Dobrý chlapec. Dorazil som, jak povedal. Dorazil som. Iba dorážam. Podľa nich. Vy to asi nepočujete? Teraz neviem. Nepozeral som sa, jak to tam mám. Ty povedeš... Cíp. Neškodné. Povedal nepřátelský, ale neškodné. Keby náhodou tam nebolo nič. Takže no, nebolo tam. Ne, tesne. Dobre. To nebudem podporovať. To je prekvapko, alebo to je rekt. Sa neodhalil. Netrafil ma. Ja teraz nič nehovorím, keďže som... Alebo to nechcem zdochnúť. Nikam. Tak.
Ne, tesne. Tesne vedľa. Sorry, poď. Ne, to som že po mne. 100%. M4. Tak nič, že? Ale dal som problém. Škoda, že som netrafil. Už bolo tesné, tak by dostal jedna hejda. A nič, nesnívame a hráme. Je to pripojený, je to... Máme si četku. Nie. No, ale tam všetko, čo pôjdeme. Nemusím, že všetko prehrávam teraz. Všetci sú nabustení, všetci chcú vyhrať. Konečne. Akože na 6, ale iba 3. Takže pôjdeme. Majú trošku lepšie. No. Ani ne. Nechcel by som stretnúť tú desktop padinu. Nemám najlepšie dielo, ale toto sa mi páči viac. Je tam jedno, čo nabíja 4 sekundy a dáva 100 damage. To nabíja 2 sekundy a dáva 80. To asi nechávam. Ale to vidím dobre. Proste vystrelíte a 2 sekundy ste asi znova. Celkom rýchle a mne to páči. Nehrať také, čo nabijajú 2 hodiny. Ale stihnú vystreliť za celú bitku. A keď si vystrelá, tak iba raz. Idem tu a hneď sa ohujem. Oj, 1:1. No, tak asi ne. Asi ne. Hedle vole asi nie. Dobre. Tapajte guláš. Zda guláš zdarma. Guláš zdarma je ská. No, nečaká. Ne, nejdu. Čus. Ne. Chypnite. Neviem o tom, ale... Poď. Nevidel som všetko cez veda, ale tak... Nestíham. Mám dovolenku. Viem. Ja si nepoznal omluvanie. Viem ho. Viem 2 sekundy. Uspel som. Akože nie je to správne, ale tak... Čo je správne, keď vás každý praví? To budem. Ja som dostal vyhrať za 300 a za chvíľu. A čím pôjdem do zadku, no, obrazne povedané do zadku, zo zadu, ne, to čo sa tu nedá.
Nechci užít. Chci být čestný chlap. Nevím, prostě, OK. Řez. Poznáte? Poznáte řez? Nevyjadřujem se. Takže já to no, BT7. Máme A20, že? Jak nič. No. Čem? Předám tě. Nebyl jsi dobrý, neposlouchal si, předám tě. Gáno, budu mať železo. Štít, no a to je výšku. 97. Negáš. 134. OK. Už to ještě zrobit s tím. No. Šestkové. Šestkové. Nebo si vyskúmam všetky štvorkové. Tak za radom. Dáme si stíhača, potom ďalšiestvo. Koľko natáčame, sa pozrieme. Už pol hodinu. No, nevadí. Tak, načítaj sa. 176 M. Ja čo veľmi neviem hrať, ale tak stanem sa učiť. Ja si potom ešte jednu A20 nitku. Asi ešte kometa a ukončíme to. Je to asi nudné video, takže to ani to nepozerá, ale kto to pozerá akože dopadne, alebo vie, čo teraz dostávam, tak ďakujem za pozeranie. Ďakujem za to, že ste si neunudili k smrti. Vidím si to. Tu mám zase zlý zvuk, alebo audio. Tak, fakt sorry, ale mám dobrý komp. Teda, nemám komp, ale mám notebook a mikrofón nemám ešte. Tak si kupovať. Že si kúpim niekedy sluchátka s mikrofónom, tak aspoň dačo. Mám notebook a je to blbé, no. Viem ako pripojiť kameru a v tej kamere je mikrofón, ale tak mi to nejde. Takže v tejto možnosť skúsim tak. Ja som stíhač, aby som mal v to zdravu. Ja to bolo na to, že som stíhač a mám v to zdravu. A ja stíhaču neviem hrať. Ale čo nie. Buď sa darí. Se darí, tak proč ne? Tak on. Perfekt. Ne.
je možné. Koľko dám ten? 100? Okay. Nie je zle. A je, ale tak. Všetko, čo je pod stovku, je zle, ale dá sa to. Citlivosť mi... Ak chyba nie je nikdy nič, tak môžem zhadzovať na niečo. Bez chyby. Kamikaze. Snáď ma nezabijem. Nebylo. Nestihol. On ma nezabil. MX ma dvihlo. I KVM-ku zabil. FX ma to zabilo. Vychaličko? OK. Dúfam, že takýto typ videí chcete. A potom ešte plánujem sériu. Ktorá bude mať názov, alebo proste. Bude to séria československé tanky. Takže budeme hrať iba za české a slovenské tanky. Vždycky. Vždycky asi, ale to nemám, ale máte, takže chápete. Hľadať za slovo. Kúpiť náboje a robiť výstrih. Musím čo vybaviť. Tak som späť. Menšia pauza. Tak, som sa musela chvíľu pauznúť. Tak pokračujeme. Dám hovno bitku, aby som potom už nečakal. Ja budem to striehať, ale keď mám možnosť už som zapol a čakal do začiatku. No, by to je rýchlejšie, teda aj to je, podľa toho, čo tam píše, len nie to je, nie je to offline. Aby čo je asi, aby akože asi ne. Nakedy. Už. O, 52 minút. Dúfam, že niekto, kto je aktívny, tak príde do klanu. Verím, že sa niekto nájde. Nemá. Ne. Pozerajte sa. Go. Ja som ho... No, jasne. Počuje. Ne, prečo som tam... Haló? Že idem po 7. Budem mať pocit, že to prehráme. A jak to, že som neprepravil? Nie, ale tak... Je to možné. Tak na to máte uznať. A idem kamikaze proste.
Jolda, chcíp. Nie. A nie. Ona to ľudia, ona zabila mňa. To je neférové. Bolo fér, lebo si to myslím. Tak som bola ešte dosť stresná. To smešilo ide. Je tak akorát, no. Nechcem to mať úplne dlho, lebo pravdu mi to bude dávať 2 hodiny. Pečková bitka je celkom pôjde. A počkaj, ďalšie už sme hrali. Nevadí ešte raz. Kam pôjdem? Takže to tam vypalíme a ideme. Ideme do sveta podmorského. A vždycky takto bijem do vody. Neúplne. I keď pôjdu plne, tak sa otopím. Ideme aký do vody. No a vypalíme párkrát. Sa mi tak stalo, že som niekoho zabil. Cheaty, ale šťastie. Takže nechápem, lebo ja som v živote som ešte ani raz nemal šťastie. A to sme môžeme strieľať. Ok, tak ideme trošku ďalej. Kavičko neviem, čo robí. Čo to chce? Cípneš. Nemáš šancu, cípneš. Nie, na budúce. Cípni. Nechcíp. Že som nevypalil ja? Som tak trafil ja. Že tam veru, že som nechcel. Nechcel to vystúliť. Ha. Že? Neviem ma trafiť. Ja ho trafil, mňa ne. No nevadí. Nie, ja som to na nejaký nožík. Na ňo. Zase. Na ňo. Dobre. Tak ja dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike, mi to nevadí, ja s tom uvidím, že sa vám to nepáči. A keď už napíšte, čo sa vám nepáči. A určite ešte mi napíšte, ako s tým Bandicamom, keďže natáčam cez Bandicamp, ako tam mám nastaviť, aby bolo počuť cez Skype ľudí, lebo hlavne cez Skype voláme, a aby bolo počuť ho. Tak, ak sa vám páči moja tvorba, tak určite dajte ľube, budem za to veľmi rád. A čau, ďalšieho videa.